Prichádzame do mesiarstva kúpiť mäso. Po prezretí tovaru poprosíme o kilo bravčového stehna. S radosťou. Mesiar vyberie pekný kúsok a odkrojí plátok tenký ako papier, položí ho na pult a chce zaň 5 €. Z vrecka vytiahneme zo pár drobných, hodíme ich na pult a odchádzame. Prekvapený mesiar nás zastaví s tým, že je to málo. Lenže za ten kúsok, čo ste mi dali, je to akurát. Kilo stojí 5 €. Ale to nie je kilo. Skutočne? A koľko to potom je? Tak počkať. Kde je váha? Vy ste to nezvážili. Ako mám vedieť, za čo platím? To nie je môj problém. Zaplatíte mi za kilo 5 €. Niekto niečo tvrdí a chce, aby sme mu verili. Ako keby nám predával informáciu, za ktorú musíme zaplatiť súhlasom. Ak sa nám informácie nezdajú, sme voči nim kritickí. Kritické myslenie je ako váha alebo meter, mechanizmus, ktorým triedíme informácie. Posudzujeme na základe vlastných vedomostí, ktoré myšlienky si osvojíme a ktoré nie. Čím viac vedomostí máme, tým lepšie je meranie. Kritické myslenie je postoj k obsahu informácie, ktorá má byť radšej založená na fakte, než na tom, koľkí ľudia ju šíria. To, že mnoho ľudí niečo hovorí, neznamená, že je to pravdivé či reálne. Všetci to hovoria, musí to byť pravda. Nie, to je argument ad populum. Nezáleží, kto šíri informáciu, či je to vedec, politik, filozof, duchovný vodca, pretože človek je omylný. Povedal to ten XY, je to pravda. To je odvolanie na autoritu, nie na fakt. Kto ste, že pochybujete? Ste príliš malý, veľký, chudý, tučný, nevzdelaný, vzdelaný, hnedooký. Nie je dôležité, kto sme. Dôležité sú dôvody nášho presvedčenia, ich váha a fakty. Nemáte do toho rozprávať, veď ste len... Nie, to je útok na osobu, nie na fakt. Ak nedokáže, že jav neexistuje, tak existuje. To je argument z neznalosti. Dokazovať musí vždy ten, kto vyslovil myšlienku, nie ten, kto jej neverí. Informácia riadne podporená faktami a poznaním má vždy vyššiu hodnotu. Bez kritického myslenia sme zasypaní v informáciách pochybnej hodnoty a spoliehame sa často na nepravdivé predstavy. Z nepravdivých predstav vznikajú chybné názory, z chybných názorov nesprávne konanie. Kritické myslenie je nástroj hodnotenia informácií. Čím viac vedomostí, tým lepšie meranie, lepší stroj, lepšie informácie. Určite dokážeme prijať informáciu od hocikoho, ak je hodnotná, založená na faktoch. Každý deň uplatňujeme viac či menej zásady kritického myslenia. Mesiar musí dokázať, že nám predáva, čo sme chceli. Ak vieme byť kritickí v takých veciach, ako je jedlo, prečo nie aj v zdraví, pohľade na svet a myslení? Použijme rozum.